Hej, ale ja som na tom prišla ešte len predvčerom. To ty chceš 20% z karu. Celý ten pohreb zariadujem ja. Ale pokiaľ znám, tá Ľubo ešte neumrel. Dávajú mu 3 dni. Chcem to zariadiť včas, že by potom nikto nevyužíval emočne vypätú situáciu. Týždeň po pohrebe chceš 10% z tržby. Budeš ešte truchlý z Ľubo. Toto je výpalné. Ty chceš ovládnuť Trebišov. Tvoj otec začínal presne takisto, presne. Ale on mal miernejšie marže. Znaš? Pozri sa. Všetké tie penieži pôjdu nazad do rozvoja Trebišova. Z tých peniežoch, že bude financovať dostavba toho kostola. Trebišov však Ľubovi nezachoval pekne. Keby nám nerúcali zapálne fľašky do oknoch, nešli by sme do Prahy. A ja by som možno veci vnímal inak. Takže na mňa nechod s tými rečami o výpalnom. Ja som ti do oblokov žiadne výpalné fľaše nerúcal. Nič! Ale i do Voši s tým súhlasil. Nesúhlasil. Aha, takže ešte to nedohadovalo u tebe v karčme. Skady to mám znať? Neznam, že také veci ešte dohadujú v karčme, hej? Ja ešte mám to tu akože karčmarskú čest, rozumíš? Aha, takže ty si skladal Hipokratovú prísahu nad súdom spíva, hej? Ty, Dilino, podpíš to. Rachelko, nie. Teraz nie, ja nechcem o poklade ani čuť. Trebišovský poklad sa nájde, až keď sa ruka nájde. Jaká ruka? Ktorá dosáhne tam, kde slunko nikdy nevychádza. Takže poklad sa nájde, keď sa nájde ruka, ktorá dosiahne tam, kde slunko nešvieti. Nesvieti tak. To je dobrá metafora na masáž prostaty. To napíšem do menučka v Prahe. Majesky, daj jednu borovičku na mňa. A ty vešti ľuďom len dobré veci. Daj nie sú nasraté. Že by všetké ľudze v Trebišove boli šťastné. Môžeš ísť.